No a tí, čo ste videli video s rozobratou klukovkou CZ500, verím, že vás zaujíma aj výsledok. Máme to, máme to, v kope, tak toto vyzerá v kope. A takto nejak sa ju podarilo vycentrovať. Najprv si spravíme budíky, aby bolo jasné, že sú v kontakte. Hej, krútim takýmto, tuto. Budíky máme pupitasky, čiže páčkové indikátory, Hej. aj tento máme v kontakte, nefláka sa a ďalší, čo je v kontakte, nefláka sa a ďalší, aby bolo jasné, že všetky sú v ohtyku. A začneme takto najprv pekne z diálky. a ideme sa pozrieť na ne aj zbližša. Tak mimochodom podotýkam jeden detailík, že tento hrod je troška voľnejší, takže keď ho zdvihnem a pustím, takže už samotný samotný pohyb na tom rote mi vie spraviť nejaký. Nejakú tu odchylečku, troška ma vie klamať. Ďalšie hodinky. No a posledné. Takže. Fajn. Môžeme, môžeme klukovku vkladať do kartrov.